Vy máte prehľad o tom, koľko stoja potraviny na Slovensku? Áno, lebo chodím každý deň na nákup, takže áno. A môžeme vám dať taký malý test? Nech sa páči. Koľko stojí jeden rohlík? 0,7 až 0,9 centov. Závisí od toho, či je gramový alebo obyčajný. Liter mlieka? 80 centov až 1,20 €. Kilo mesa? Závisí od toho, aké či Kuracie. Kuracie? No to teraz asi strelím, ale tak to netuším. Toto netuším. Kilo banánov? 80 centov až 1 €. A posledné 30 vajec. 30 vajec, okolo 1,5 €. Jeden rohlík? No, podľa toho aký. Obyčajný. Obyčajný rohlík stojí 20 centov. A mlieko plnotučné liter? No, ja kupujem mlieko za €19 liter. Kilo kuracích prs? Kilo kuracích prs od 5 do 7 € za kilo. Kilo banánov? Kilo banánov, no podľa toho, ja banány keď kupujem, tak väčšinou v akcii, kedy vedia byť aj za 89 centov kilo, ale môže to byť aj dvojnásobok. A posledné 30 vajec. 30 vajec? No, jedno vajce vidie tak na 16 až 20 centov, čiže 30 vajec môže výjsť aj za 6 €, môže výjsť za 4,50 €. Takže jeden obyčajný rožok. Predpokladám, že tá cena rožka je okolo nejakých tých 5 až 7 centov. Vrátili ste sa. Liter plnotučného mlieka. Plnotučného? To ide do nejakých 80 centov. Kilo banánov. Záleží, či sú v akcii. A koľko stojí v akcii? Ťažko povedať, myslím, že nejaké €10, €20 je taká štandardná cena. Kilo kuracích prs. Ja vám viem povedať kura, lebo kuracie prsia nekupujem, okolo 2,65, 2,80. A posledné 30 vajec. 30 vajec nekupujem. 30 vajec nekupujem. Naposledy, to by som typoval. Naozaj tie mi už ležia v chladničke veľmi dlho. Obyčajný rožok. Obyčajný rožok to bude rátam okolo bývalej koruny, čo znamená 30 centov. Nie, v pohode. Liter mlieka, toho kráľovského plnotučného. To je okolo eura. Kilo banánov. Kilo banánov bude, predpokladám, okolo nejakých 70 centov. Kilo kuracieho mesa, kuracie prsia. 2 €. A 30 vajec. 30 vajec, no to 6 kusové balenie stojí nejakých 60 centov krát 5. Obyčajný rožok. Obyčajný rožok stojí 40 centov. Liter mlieka plnotučného. Liter mlieka plnotučného stojí okolo eura. Kilo kuracích prs, meso. Okolo 2 €. 2,40 €. Kilo banánov. Kilo banánov, no podľa toho, aká je sezóna, ale niekedy, keď je akcia, tak je aj za 19 centov, za 90 centov, ale aj viac ako euro. A posledné 30 vajec, ten veľký balík. 30 vajec, viem, že vajíčka išli hore a trikrát, teraz si to zrátam, lebo jedno stojí okolo 30 centov. Tak to je 9 €. Do 10 €. Ale nie, to by bolo veľa. Áno, tie vajíčka ste sa netrafili, okolo 3,50 sú tie vajíčka. 3,50, áno, že rátala som 30 centov krát 30,